Добрий день všetkým. Днеска ми у Варші Хуменної, Словакія. Тут буде проходити шоровий день Русина. А підемо далі, де буде то проходити в Каштилі, буде проходити то дійство. Jak perších privítam Rusiniec z regiónu Stará Ľubovňa a ich reprezentantom dneska bude ženská spievácká grupa Litmanivka z Litvanovoj. Rusiny v tým regióne žijú okrem Staroj Ľubovni v selách Jakubiane, Kamionka, Oriabina, Udol, Šambron a ďalších. Nachádza sa tu i známe putnické místce Hora Zvír v seli Litmanova a najväčší grécko-katolícky chrám na Slovensku v Jakubianoch a región je známy i kvalitnými minerálnymi vodami, ktoré nájdeme i u rusínskych selách Sulín, Legnava, Kamionka a ďalších. Zo spomínaného regiónu je spojené i historičné remeslo trotárstvo, ktoré je súčasťou nehmotného kultúrneho dedičstva svita UNESCO. Takisto s regiónom Stará Ľubovňa sú spojené i historičné osobnosti rodu Beskydovcів i Piešťakovcів. Narodil sa tu i Michal Streng a na místnej gymnázii učil a v seli Oriabina je pochovaný i kodifikátor rusínskeho spisovného jazyka Jurij Paňko. Dámy i panové, naj sa vám ľúbiť región Stará Ľubovňa a folklórna grupa Litmanivka z Litvanovoj. Majdan, Majdan, hej, veško malované, kože ich maloval. Hej, farbu nežaloval, kože ich maloval. Ďalej budeme pokračovať v Bardejovskom regiónu, ktorý dneska budú reprezentovať sestra Stefany a Liana Kovačova z Ortutovoj. V tom regióne Rusina žijú i u Gerlachovi, Kružľovi, Bieloveži, Chmeľovoj, Hrabským a ďalších seloch. Najdeme tu i jedinečný derevianý cerkovk vostočného obriadu a jedno z nich zo sela Mikulášova i v skanzení ľudovej architektúry v Bardejovských Kúpeľoch. V
wspominaním regióne sa nachodia i istoričný zborovský hrad zvaný Rusinami i hrad Makovica. Bardejovský región je skapčaný i spôsobiňom značných národných buditeľov Aleksandra Pavloviča i Aleksandra Duchnoviča, ktorých pamiatná tabla sa nachodia i na místní fári u Biloveži. Dámy i panové, naj sa ľúbiť sestra Kovačovo z Ortutovoj. Paradnoho, bom parádna sama. Bobo mi na polu, hej bobo mi na polu, robota ostala. Bobo mi ostalo žitko i pšenica. Ľudia varili, že jem paradnica. Ne do nás, ale do roboty. Keď mňa chceš ľúbiti, keď chceš mňa ľúbiti, čekaj do soboty. Čekaj do soboty, do nedíly rána. Keď sa ti zachcelo, moho ľubovania. Budeme pokračovať v Svidnickom regiónu, ktorý dneska budú reprezentovať folklórny kolektív Makovica zo Svidnika. V tým regióne žijú Rusíny nelen v meste Svidnik, ale i vo veľkej kolikosti sel regiónu. Z mnohých môžeme spomenúť Vršný i Nižný Mirošiv, Vršný i Nižný Verlich, Cerninu, Krajinu Bystru, Pstrinu a ďalšie. V tým regióne nájdeme množstvo drevianých cerkov, napríklad v selách Hladomírova, Podruždaľ, Šemetkivci, Kožuchivci, ale i v Skanzeni vo Svidniku. Celý región je spojený s historičnými miestami Prvej i druhej svetovej vojny. V meste Svidnik nájdeme i pamiatník Aleksandra Pavloviča, Soloveja Makovici i samotný ikonický vrch Makovica. S tým regiónom je spiate i meno rusínskoj historičnej osobnosti Juraja Jaláža. Dámy i panové, naj sa ľúbiť folklórny kolektív Makovica zo Svidnika. Historičným centrom Rusiniv sa stal Priašiv na Slovensku.
A dnes ho budú na podiu reprezentovať ja, Mariadna Železná. A toto místo je sídlom grécko-katolíckej metropolii i pravoslavného episkopstva. Najdeme tu i Múzej rusínskej kultúry, ci Ústav rusínskeho jazyka Priašovskej univerzity. V Priašovi dijú i dva rusínske profesionálne telesa, Teatr Alexandra Duchnoviča a Piduklianský umelecký ľudový ansambel Puls. Po našich národných buditeľách Duchnovičovi i Pavlovičovi sú pomenované i ulici a dokonca najdeme i Rusínsku ulicu u Priašovi. Alexander Duchnovič má u Priašovi i svý pamiatnik a nemôžeme nespomianuti i grécko-katolícku katedrálu svätého Joána Krstiteľa, ci pravoslavný katedrálny chrám svätého Alexandra Nevského. S Priašovom sú poviazané skoro všetky značné rusínske osobnosti a sídliať tu i mnoho rusínskych organizácií i inštitúcií. Nachodiať sa tu i rusínsky alebo ruský dím, môže kdako ho tak znáte. Takže Martinku, ja už jem doby si dovala, što je mala. Toto sobi tu odložu a môžeme dať to zaspívať. Zahraj mi cigane stari, zahraj mi se što znaješ, vina ti dam, roši ti dam i se čoho ne maješ. Zahraj mi cigane stari, na hušerk na i nezabudne časy. Bo ty stareňku hušelku tak prekrasneňko hrali, že stará i molod všetko sa čudovali. Zahraj tu písňu čarivnu, što dakoli spívala, stareňka mama jak mene kolesky kolesala. Zahraj mi cigane stari, zahraj jak skolísi, vodavný večúr zolotý, neschodí z mojoj mysli. Ďakujem krásne a budeme pokračovať regiónom Medžilabirci, ktorý má značné postavenia v histórii Rusíniu. Rusínie tu žijú, pri Medžilaborec i v selách Habura, Čertížne, Radvad nad Labircom, Krasný Brit i ďalšie. Najdeme tu i derevianu sochu kniaza Labirca v selí Habura. Tak samo i Národný center Rusíni v Čertížni, kde sú pochované osobnosti rusínskej histórii a do Dobriansky, takisto i Julius Stavrovský Pradov a ďalšie. Región je jednoznačne spojený s menom Andyho Warhola, ktorého vetvárne diela môžeme nájsť v Múzei moderného umenia Andyho Warhola v Labirci. Za zmínku stojí i monaster v selí Krasný Brit, si perše oslobodené selo v druhej svetovej vojni Kaliniu. V Medžilabircoch bola osnovaná i rusínska obroda na Slovensku a prvší raz tu zasídal i Svetový kongres Rusíniu. S tým regiónom sú spojené i historičné osobnosti Michal Václavský i Vasil Turok Heteš i ďalšie. Dámy a pánové, naj sa vám ľúbi, region Medžilabirci nám prídu predstaviť kolektív Zaruba iz Nebova i Sosna iz Zvínoho.
dámy i pánové, budeme pokračovať s Snínským regiónom, ktorý dneska bude reprezentovať folklórna grupa Vinčík z Klenovoj, kde sa nachádza jediná rusínska škola na Slovensku. V tým regióne žijú Rusíne Krym Snine i v selách Ubľa, Ulič, Stakčín, Čoline, Klenová, Pokník a ďalšie. I tu nájdeme nádhernú drevianú cerkvi, v rusínskych selách Ulické Krivé, Topoľa, Jalová, Špigové, Skalná Roztoka a inšie. Doznačne je i Národný park Polonina a jeho bukovo-pralistvo svítového zoznamu. V tým regióne nájdeme i Remenec, kde sa nachádzajú z hranici troch štátov Slovenska, Poľska i Ukrajina. I najvýchodnejší bod Slovenska, nedaleko sela Nová Sedlica. S históriou Rusiniev je smutno poviazaná i vodná nádrž Starina, ktorá zaľala rusínske sela Starina, Dára, Ruské, Veľkú Poľanu i Ostružnicu. V Topolí sa narodil národný buditeľ Alexander Duchnovič a so selom Klenova sú poviazané i značné doktorové Juraj i Michal Šteňovci. Dámy i pánové, naj sa ľúbiť folklórny kolektív Vinčík z Klenovoj. Zaspívajme sobie doma hlasami, zaspívajme sobie doma hlasami. Jeden pôjde verchom, druhoj dolinami. Jeden pôjde verchom, druhoj dolinami. Silovala bom sťažňa v srdce kole, silovala bom sťažňa v srdce kole. Prídi do nás večer, môj miloj sokole. Prídi do nás večer, môj miloj sokole. Môj miloj, aby sa ja nečekala. Môj miloj, aby sa ja nečekala. Zažmúrila moči, sama silovala. Zažmúrila moči, sama silovala. Tak, dámy i pánové, domašný región Humenné dneska budú reprezentovať kolektív Chemlon, Chemloňačik i spívacké trio Zornica. V tým regióne žijú Rusíne Krym Humenného i v Zubním, v Ruský Porubí, v Prituľanoch, v Zavadi a takisto i v ďalších selách. V expozícii ľudovej kultúre nájdeme tiež i derevľanú cerkov z Novej Sedlici a mnohé inakšie objekty spojené s rusínskou kultúrou. Naj sa ľúbiť, teper už účinkuje trio Zornica a potom Chemlon i Chemloňačik folklórno kolektív.